Cyklotrasa spájajúca Kurinec s mestom Rimavská Sobota je už odovzdaná do užívania. Dvojmesačný archeologický výskum na Filakovskom hrade priniesol zaujímavé odhalenia a nálezy. Štrand v Lučenskom parku dostane vďaka dobrovoľníkom novú tvár. V mestskom parku Zoltánka v Tornali sa na sklonku prázdnin konal 5. ročník stredovekej kavalkády. V pondelok 14. septembra bola slávnostne odovzdaná do užívania cyklotrasa spájajúca mesto Rimavská Sobota s rekreačnou oblasťou Zelená voda na Kurinci. Za účasti niekoľko desiatok cyklistov a ďalších hostí tento najmä Rimavsko-Sobotianmi očakávaný cyklochodník otvoril predseda Banskobystrického samosprávneho kraja Marian Kotleba a primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko. Ako je už všeobecne známe, práve poslanci Banskobystrického samosprávneho kraja vyčlenili na výstavbu cyklotrasy sumu 100 000 eur. A po príprave, ktorú previedli pracovníci technických služieb mesta a následnom vyasfaltovaní, po ktorom pribudlo aj zvislé a vodorovné dopravné značenie, je už celý úsek dokončený. Ja si myslím, že dnes môžu byť všetci fanúšikovia cyklistiky v Rimavskej Sobote a okolí spokojní, aj keď tie pôrodné bolesti vôbec neboli ľahké a naozaj nebyť aj pána primátora, tak ja som presvedčený o tom, že by sa nám nepodarilo pretlačiť tých pôvodných 100 000 alebo prvých 100 000 eur na to, aby sme dnes mohli zrealizovať túto prvú etapu. Prvá etapa je to z môjho pohľadu, pretože našim cieľom je zrealizovať celú dlhé roky sľubovanú cyklocestu medzi Rimavskou Sobotou a Poltárom. No a vlastne je to pokračovanie do Poltára, aby práve malo nadväzovať na to miesto, na ktorom táto prvá etapa skončila. Spokojnosťou žiaril aj primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko, ktorý si ihneď po otvorení spolu so županom Marianom Kotlebom a ďalšími cyklistami novú trasu aj vyskúšali. Áno, samozrejme, pán redaktor, spokojne, akože by nie, však vidíte naše deti, ako sa tešia, v podstate môžu teraz bez problémov bezpečne prejsť do rekreačnej oblasti Kurinec Zelená voda. No ale v prvom rade dovolím si povedať, že bude to spokojnosť a bude to slúžiť pre občanov nášho mesta, v prvom rade mesta Rimavskej Soboty a dovolím si povedať, že celého regiónu. Áno, v podstate prepojili sme rekreačnú oblasť s mestom Rimavská Sobota. To znamená, prepojili sme to sem ku Hypernove a na druhej strane sme prepojili, to znamená východnú časť mesta ku STS-ke. Župana tak fascinovala cykloprechádzka, že už v budúcom roku by rád pokračoval vo výstavbe cyklotrasy spájajúce Rimavskú Sobotu s Poltárom. Po dnešnej cykloprechádzke, keď som po 12 rokoch sedel na bicykli, mi v tej hlave nešlo nič iné, len to, ako zabezpečíme pokračovanie tohto nádherného projektu. A moja predstava je taká, že do ďalšieho roku by sme pretlačili 250 000 eur na pokračovanie smer na Poltár. Tam bude treba väčšie investície kvôli tomu, že je potrebné už aj upraviť podložie, spraviť väčšie terénne úpravy, preto aj tá väčšia suma, uvidíme, čo sa podarí. Aj primátor Šimko je rozhodnutý v nasledujúcich rokoch v dostavbe cyklotrasy v meste pokračovať. Máme ďalší plán, to znamená, že budeme pokračovať v budovaní tejto cyklodráhy. Pre z tohoto miesta od Hypernovy v podstate na budúci rok, roku 2016, vybudujeme cyklodráhu až po Tomášovú, to znamená Tomášovský most. No a na ďalší rok by sme prepojili komplet cyklodráhu až sídlisko Západ tu v Rimavskej Sobote. A tým pádom môžem povedať, že komplet celé mesto bude môcť bezpečne na bicykliach prejsť do rekreačnej oblasti Kurinec Zelená voda. A takýto veršovaný pozdrav si pre slávnostné otvorenie cyklotrasy pripravil prednosta okresného úradu Pavol Struhár. Dnes Rimavsko-Sobotiania prežívajú krásny deň. Deň, keď splnil sa im dávny sen. Sen o chodníku, kde cítili by sa bezpečne, kde trávili by chvíle s deťmi spoločne. Dnes odovzdáva sa do užívania jeho prvá časť, no primátor mesta sľubuje, že dĺžka chodníka bude stále rásť. Rásť do chvíle, kým Rimavskú Sobotu spojí cyklistický chodník s Poltárom a pomôže sa tým športovcom i cestárom. Nuž, nech vám tento chodník zdraviu slúži a splní sa na ňom každému, po čom túži. Sobotianie, ale aj ľudia zo širokého okolia, tak už majú možnosť prakticky z centra mesta Rimavská Sobota bez rizika, či už pešo, na bicykli či korčuliach, prejsť do rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci. Každý rok prinášame niekoľko reportáží o rôznych akciách a aktivitách, ktoré sa dejú na Filakovskom hrade. Samozrejme nie len o kultúrno-spoločenských. V týchto dňoch sa končí archeologický výskum na Dolnom hrade, ktorý aj tohto roku priniesol zaujímavé výsledky.
Takým prvotným cieľom bolo doskúmanie sondy otvorenej v roku 2011 a lokalizácia vodnej bašty vonkajšieho opevnenia Dolného hradu. Tak žiaľ, vodnú baštu sme zatiaľ nenašli, ale sondu sa nám podarilo doskúmať. Z niektorých odhalení boli prekvapení aj odborníci. Zo získaných nálezov je evidentné, že hradný kopec bol obývaný od neolitu až po 17. storočie, čo znamená, že vlastne najstarší nález alebo najstaršie nálezy sú tak 5000 rokov staré, čo je už naozaj významné zistenie, si myslím. Samotné archeologické nálezy budú aj prezentované verejnosti, a to budúci rok v marci na otvorenie turistickej sezóny na hrade v rámci novej výstavy. A okrem samotných nálezov zaujímavé alebo významné poznatky sme získali počas výskumu, ktoré sa vzťahujú na ten obranný systém Dolného hradu. Okrem samotného kamenného múru sa odkryl aj palisádový systém, ktorý bol súčasťou tohto systému. A práve úsek alebo časť tohto palisádového systému chceme zrekonštruovať, aby návštevníci mali aspoň nejakú tú predstavu, že ako mohol vyzerať ten obranný systém v 16. storočí. Výskum tejto dominanty mesta prebieha už 5 rokov v spolupráci s Archeologickým ústavom Slovenskej akadémie vied. Dotácia z Ministerstva kultúry Slovenskej republiky vo výške zhruba 5000 eur pomohla k tomu, že sa tento rok mohlo pracovať až 2 mesiace. Dobré pocity zo svojej práce majú aj samotní účastníci, dobrovoľníci a brigádnici výskumu. Na Filakovskom hrade som prvý raz na archeologickom výskume a je to celkom zaujímavé, lebo ten aj hrad je ako pekné prostredie a prakticky aj zaujímavé nálezy sú, lebo vlastne, čo by mnohí nepovedali, že je tu vlastne aj neskorá doba kamena ako nálezy z neskorej doby. Samozrejme, vykopalo sa celkom slušne, hej, však vždy je to závislé, koľko je proste pracovníkov, tak toľko sa dá vykopať. No a zase není to o tom, že aby sme proste nejaké kubíky vykopali, ale aby sme rozšírili naše poznatky, hej. Čiže nie vždy je to o tom, že veľkú jamu vykopať, ale čo sa nám podarí nájsť, my musíme aj tak pomenej kopať. Ten právek ma prekvapil, že naozaj taká 1,5 metrová vrstva zhruba práveka, čo je dosť veľa, akože bolo to značí, že tu bolo dlhodobo osídlenie v práveku. Dostal som sa sem vďaka môjmu známemu, ktorý mi dal vedieť, keď sa tu uvoľnilo jedno voľné miesto. V ten deň som sem prišiel s veľkým nadšením, že chcem vyskúšať takúto robotu, ako pri archeológovi pomáhať mu vykopávať. A myslím si, že je to najlepšia robota, akú som mohol nájsť. V podstate my sa na tom takisto podielame, lebo najprv my sa z toho tešíme, keď to nájdeme, a potom, keď to ideme odovzdať, ukážeme im to a vidíme, ako sa z toho tiež radujú, že sme proste našli nejakú historickú starú vec proste, a že sa to môže dať do múzea, aby to videli ostatní ľudia, tak to je najlepší pocit, som asi naozaj. Ošetrené nálezy sa už pripravujú na presnejšie skúmanie a vystavenie verejnosti. A tak sme chceli vedieť, čo také najvzácnejšie sa našlo. Také dôležité zistenie je najmä to, že sa dokázalo, že ten hradný kopec bol obývaný niekoľko tisíc rokov. A tiež máme zaujímavé nálezy, také jedinečné, ktoré sú také jedinečné. Napríklad sme našli čínsky porcelán, malovaný modrou malbou. A našli sme niekoľko strieborných mincí, alebo nejaké praveké nálezy, keramiku, piciu šálku a ďalšie nejaké drobné kovové predmety. Určite sa však tešíme na ne všetci, keď doplnia výstavné exponáty nášho hradného múzea počas zimy a po spracovaní výsledkov výskumu. Na to budú mať určite dostatok času. Dnes si už len ťažko vieme predstaviť, že na tomto mieste niekedy stalo verejné kúpalisko, tzv. Štrand. Neskôr prebralo podobu detského ihriska a v súčasnosti ho poznáme ako venčovisko pre psov. My sme zisťovali, aká je budúcnosť tohto miesta. Občianske združenie Young Folks Lučenec funguje už 5 rokov. Za túto dobu sa spolupodieľalo na viacerých projektoch, medzi inými aj na záchrane kamenných kvetov. Toto združenie zoskupuje mnoho mladých perspektívnych ľudí, ktorí majú jasne vymedzený plán činnosti. Snaží sa o oživovanie verejných priestorov,
Snaží sa o to, aby ľudia sa znovu vracali do ulíc, na námestie, do parkov, aby znovu si vytvárali vzťah k svojmu mestu a miestu, v ktorom žijú. A hlavne okrem tých rôznych kampaní, ktoré osporadúvame, ktoré sú viac menej spoločenskejšieho charakteru, alebo sú to rôzne mládežnícke aktivity a podobne, tak sme si dali za cieľ aj aktívne participovať na tvorbe verejných priestranstí v meste. Práve členovia Young Folksu prišli aj s nápadom budúcej revitalizácie jednej z častí parku, ktorá bola pre Lučenčanov v minulosti veľmi významná. Zozbierali mnoho fotografií a materiálov z archívu, ktoré dokumentujú históriu štrandu. Priniesli ich do parku a zaujímavá výstava spojená s diskusiou bola na svete. Najprv na predmete projektový manažment v škole som sa rozhodla urobiť to ako fiktívny projekt a teraz sme to s Ivanom aj s celým združením posunuli ďalej do reality a veríme teda, že v budúcom období sa to tu zrevitalizuje. Na akú podobu to už je viac menej na nás, na ľuďoch a na meste. Súčasťou projektu bol aj dotazník, v ktorom sa Lučenčania mohli slobodne vyjadriť a odpovedať na otázky typu, aké aktivity by v štrande privítali, čo im v mestskom parku chýba a či majú záujem prispieť svojou troškou pri revitalizácii venčoviska. Dotazník dopadol celkom úspešne, máme dokopy 55 odpovedí, pričom vek tých ľudí je od 15 až do 64, čiže je celkom taká reprezentatívna vzorka. A dopadol super, až na to, že tí ľudia už k tomuto miestu nemajú vzťah, iba si ho pamätajú, že tu niečo bolo. Niektorí ani nevedia teda, že tu bolo to kúpalisko. Tí mladší stadiaľ to iba prechádzajú a našim zámerom je teda vrátiť sem opäť život a posunúť ten život z tej časti parku aj troška ďalej, čiže sem. Na štrand si zaspomínal aj historik Jozef Puntigán, ktorý má tiež svoju predstavu, ako by tento priestor pretvoril. Samotné priestory, no dá sa povedať, že zostali v celku v slušnom stave. Zachovalo sa hrádza, zachovali sa v podstate korito upravené, bazén, aj tá vstupná časť, zachovali sa plot, oplotenie a zachoval sa celkom pekne tento priestor. A preto je tak možno, že nostalgicky na to pozerať, ale je možnosť, že dobudovať tento priestor tak, aby trošku pripomínal tú starú slávu, ale aby to slúžilo, by som povedal, novorodným spôsobom občanom mesta. Mne napadli tiež rôzne veci. Ja by som určite, keď by som tu bol, bol som na niektorých mnohých parkoch, kde napríklad fungovalo Mostík lásky. Viete, tam akože normálne zámky na to dávajú, tak na to je ideálny priestor, lebo premostiť v podstate toto korito nie je až taký problém. Viem si predstaviť tu aj veľkú fontánu, ktorá je okrášlená farebným osvetlením, peknou hudbou, ktorý je tiež ako súčasťou, môže byť peknou súčasťou parku a môže byť lákavé pre turistov. Jednoducho je to ideálne stavané na oddychový priestor, spojený aj s takými kultúrnymi aktivitami. Lebo základy tunajších budov existujú, takže to je ideálny priestor na vytvorenie napríklad javiska. Ak si aj vy spomínate na štrand a nie je vám toto miesto ľahostajné, zapojte sa a pomôžte znova vdýchnuť dušu tomuto miestu. My budeme naďalej mapovať osud tohto priestoru a prinesieme vám informácie o tom, ako pokračuje jeho premena. Horúce letné dni sú už pomaly minulosťou a tak sa tohtoročná letná sezóna končí aj na väčšine otvorených kúpalísk. O tom, aká bola prvá riadna sezóna po otvorení nového bazénového komplexu s geotermálnou vodou v rekreačnej oblasti Zelená voda na Korinci, sme sa porozprávali s riaditeľom technických služieb mesta Rimavská Sobota Tiborom Bartom. Turistickú sezónu tohto roku sme ukončili začiatkom septembra. Myslím, že 4. bola posledný deň otvorená rekreačná oblasť, lebo sa prudko ochladilo. A posledný deň sme mali len nejakých 30-40 ľudí celodennú návštevnosť. Keď môžem prehodnotiť sezónu tohoročnú, tak si myslím, že až nadmieru dobre dopadla. A je vidieť, že táto oblasť bola žiadaná pre obyvateľov mesta a širšieho okolia. Začiatok sezóny síce ovplyvnila porucha čerpadla na geotermálnom vrte, ale následne horúce počasie a tiež dobrá odozva zo strany rekreantov prilákali tohto roku do areálu rekordný počet ľudí. V 2012 sme mali napríklad návštevnosť okolo 12 000 ľudí za celú sezónu a tohto roku nám návštevnosť prekročila 52 000, takže je to značný nárast a
bol hlad ľudí po takomto zariadení. Takže ja si myslím, že aj my sme spokojní, aj obyvatelia tohto mesta. Čiže dá sa povedať, že investície, ktoré boli vložené do Kurinca, začínajú sa pomaly vrácať. Ako to teda vypadalo aj s tržbami tohto roku? Ja si myslím, že tie investície sa veľmi rýchlo vrátia, rýchlejšie ako sme očakávali, lebo aj tohto roku sme pridali ten detský bazén a prakticky náklady na technológiu toho detského bazéna, keby som to zobral, tak z toho ročných tržieb sme vyplatili. Celkový rozvoj rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci je na základe rozhodnutia poslancov mestského zastupiteľstva financovaný len z tržieb, čiže aj v tomto zmysle je so sezónou spokojnosť. Celkové tržby presiahli tohto roku okolo 156 tisíc eur. A to ešte tohto roku vyhliadkový vláčik premával zadarmo. Pán riaditeľ však ďalej potvrdil, že podobne bez poplatku by mal premávať aj v nasledujúcej sezóne. Uvažuje sa tiež o zrušení poplatku za parkovanie, ktoré by malo byť v budúcej sezóne kompenzované miernou úpravou vstupného. Celý areál s výnimkou tenisových a volejbalových kurtov sa už v týchto dňoch pripravuje na zimnú prestávku. Už sme začali s tým zazimovaním, tak odpratávame člnky, vodné bicykle, lavičky, odpadkové koše a podobne. Spustiť vodu treba z týchto sprch demontovať a pomaličky postupne, ako nám čas vyjde. A začali sme už aj s rozširovaním stanového tábora. Prekladáme oplotenie, lebo chvála Bohu, aj ten stanový tábor boli také dni cez víkend, sobotu, nedeľu, že bol preplnený už. Okrem toho je už preložené aj oplotenie pri jazere a ľudia sa teda už bez obmedzenia dostanú k jazeru. V závere nášho rozhovoru pán riaditeľ vyslovil aj jedno želanie, ktoré by po prípadnej realizácii celkom určite prispelo k ešte väčšej atraktívnosti celej rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci. 50 tisíc ľudí je dosť. Čo keď príde tých 100 tisíc ľudí? No ja si myslím, že to by nám uspravilo problémy, lebo keď aj boli tie silné víkendy, keď bolo tu 3 tisíc ľudí v jeden deň, tak sme povedali, že už tento počet bazénov nestačí. Takže ak príde 100 tisíc, tak musíme robiť nejaký ďalší rozvoj, nejaký nový ďalší bazén, aspoň 50 metrový by som povedal, že by sme mali postaviť. Vypadá to reálne? Ja si myslím, že v Rimavskej Sobote tento turizmus, alebo táto rekreačná oblasť prináša úspechy, takže treba sa tomu venovať. Tohtoročná úspešná sezóna na Kurinci je teda definitívne minulosťou, no pre tých, čo bez vody a plávania nedokážu vydržať, bude až do otvorenia ďalšej letnej sezóny slúžiť krytá plaváreň. Veľké Filiakovské sídlisko na Farskej Lúke a priľahlé ulice pod Vereškou obýva asi štvrtina občanov mesta. Pre deti nie len tejto mestskej časti, ale aj z iných ulíc a z okolitých obcí slúžia už 2 desaťročia dve základné školy. Jedna s vyučovacím jazykom maďarským a aj tú druhú vo Filiakove najmenšiu s vyučovacím jazykom slovenským sme na začiatku školského roka navštívili tiež. Ja by som najprv začala vlastne tým minulým školským rokom, jeho ukončením, lebo bol to vlastne pre nás dosť náročný rok. Niesol sa celý v duchu príprav na 20. výročie vzniku školy, ktoré vyvrcholilo potom slávnostnou akadémiou. Takže všetci zamestnanci školy aj žiaci vlastne na tie 2 mesiace odchádzali na skutočne zaslúžený odpočinok. No a pozitívne sme tento školský rok začali v tom zmysle, že vlastne nám stúpol počet žiakov, i keď je to len o 10, ale pre takúto malú školu to znamená vlastne, že rodičia nás majú v mysliach, dôverujú nám a vlastne si zapisujú deti do našej školy. 164 žiakov v 10 triedach má skvelé technické vybavenie a dobré podmienky majú aj všetci 17 zamestnanci školy. Škola vlastne ukončila jeden veľký európsky projekt, kde sme získali do všetkých tried interaktívne tabule, ale nezahájame ani tohto roku, pretože pokračujú projekty, ako sú e-testovanie žiakov, aktivizujúce metódy vo výchove, to sú vlastne v školských kluboch detí tieto projekty. Ďalej je tu kariérový raz pedagogických zamestnancov, digiškola, v rámci ktorého sme získali 20 tabletov. Takže aj tento školský rok bude pre našich žiakov
zaujímavý a dúfame, že aj motivačný pre ich ďalšie štúdium. Pri prechádzke školskými priestormi sme úplne náhodou zavítali do triedy, kde sa na hodine slovenčiny učili o médiách a metodách tvorby interviu. Žiaci sa ponúknutej šance chytili a tak si to vyskúšali aj naživo. Ahoj, prepáč, že ťa vyrušujem, my sme televízia Lokál a robíme taký článok o vašej škole. A zaujímalo by ma, máte nové krúžky a vieme, že sa u vás otvára krúžok mažoretiek. Či vieš, čo sú to mažoretky a či by si chodila na taký krúžok? Áno, určite by som chodila, dobre tam tancujú a chodila som tiež už tam. A čo sa ti najviac páči na tých mažoretkách? Že spolupracujú a dobré tance majú. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, si šikovná, poprosím ťa ešte svoje celé meno povedať. Bianka Tyralová. A ja ďakujem. Nuž a na záver ešte horúca novinka v krúžkovej činnosti školy od pani riaditeľky. Pribudlo nám tohto roku jedno nové oddelenie školského klubu detí a nová pani vychovateľka bude viesť aj dva nové zaujímavé krúžky, a síce mažoretky. Uvoľnili sa nám vlastne priestory v pavilóne B a tie budeme využívať na pohybové aktivity, či už našich žiakov a zamestnancov, alebo tam navštevujú aj ľudia vlastne z blízkeho okolia, rôzne zaujímavé útvary. Informácie a novinky o tejto škole nájdete na webovej stránke školy alebo v ich profile na známej sociálnej sieti. Stredná odborná škola technická a agropotravinárska na Okružnej ulici v Rimavskej Sobote zahájila prípravy na spustenie duálneho spôsobu vzdelávania. Vedeniu školy sa za posledné obdobie s prispením mimoriadneho úsilia podarilo zastaviť úbytok žiakov a tak nový školský rok začali bez problémov, pričom výučba bude prebiehať vo viac ako 20 učebných odboroch. Môžem byť veľmi spokojný, zastavili sme klesajúci trend na našej škole. Lani sme vykazovali 484 žiakov, teraz to vyzerá okolo 500 žiakov. Uvidíme ešte, upresníme po 15.9., keď bude eduzber uskutočnený na škole. Musím konštatovať a radosťou konštatujem, že otvárame aj nový učebný odbor. Je to mesiar Lahodkár. To znamená, že máme autoopravárov, máme cukrárov, máme poľnohospodárov, by sme chceli, len bohužiaľ sa neprihlásilo na poľnohospodárstvo a ostatné študijné odbory, ktoré boli aj v vlaňajší školský rok otvorení, pokračujú v tom istom počte. Hoci nový systém tzv. Duálneho vzdelávania je možné v učebnom procese aplikovať od 1. apríla tohto roku, škola naň nabehne až od školského roka 2016-2017. Na našej škole do duálneho vzdelávania sme ešte nevstupovali, napriek tomu, že bola snaha. O duálne vzdelávanie jedná sa o zamestnávateľa, ktorý musí byť registrovaný podľa zákona. V budúcnosti máme rozrobené určité veci, napríklad s akciovou spoločnosťou Bila, aj s Taurisom, a radi by sme do duálneho vzdelávania vstúpili od budúceho školského roka. Odborná prax vo všetkých učebných odboroch, ktoré Stredná odborná škola technická a agropotravinárska ponúka, tak v tomto školskom roku bude prebiehať vo vlastných školských zariadeniach. V budúcom školskom roku, keď vstúpime do toho duálneho vzdelávania, zamestnávateľ by mal zabezpečiť odborné vzdelávanie pre našich žiakov. Znamená to, všetko, čo zákon káže, musí ten zamestnávateľ zabezpečiť, postarať sa o žiaka a o žiakov, o nastávajúcich absolventov a vlastne potom po ukončení štúdia ponúknuť aj zamestnanie. Čo je najdôležitejšie v tom duálnom systéme. Cieľom pre školu samozrejme okrem výchovy dostatočne kvalifikovaných kádrov zostáva aj zastavenie odlivu svojich absolventov do iných regiónov. V tomto zmysle už prebiehajú rokovania so strojárskymi firmami LVD a Aries v Tornali, kde by po spustení duálneho vzdelávania vykonávali prax žiaci strojárskych odborov. Ja by som bol veľmi rád, keby naši žiaci boli spokojní našou školou, čo tá škola, naša škola ponúka im. A po ukončení prvého ročníka alebo tretieho, štvrtého ročníka, podľa toho, že v ktorom ročníku sa nachádzajú títo žiaci, aby boli spokojní s tým, čo dosiahli a vedeli sa umiestniť na trhu práce. A hlavne ja by som si želal, aby ostali v našom regióne a ostali tu, ostali v Sobote.
Vedenie školy je presvedčené o tom, že zásluhou pestrej a pre trh práce hľadanej ponuky študijných odborov, z ktorých niektoré je možné študovať aj v maďarskom jazyku, sa tento cieľ podarí naplniť. Za krásneho letného počasia sa v Mestskom parku Zoltánka v Tornali konal v netradičnom termíne, a to sklonku prázdnin, už 5. ročník stredovekej kavalkády. Organizátori z Tornalského mestského kultúrneho strediska urobili aj toho roku maximum, aby čo najvernejšie ukázali návštevníkom osobitosti dávnej minulosti. Návštevníci kavalkády sa počas celého popoludnia určite nenudili. Úvod patril slávnostnému historickému pochodu, po ktorom sa už naplno rozbehol program samotného 5. pokračovania kavalkády. Program bol skutočne pútavý a v mnohom veľmi konkrétne, najmä pre školákov, doplňal ich vedomosti z dávnej histórie. Účinkujúcich volili tak, aby návštevníkom zobrazili každú oblasť tohto obdobia. Stredovekí bojovníci si postavili obydlia, ktoré zariadili podľa vtedajších tradícií, obliekli si výstroj, vzali do rúk zbrane a predviedli bojové umenie daného obdobia. Aj tradičná lukostreľba mala tentokrát veľký úspech. Na ďalšom stanovišti boli predstavené tradície bojovníkov. Tí, ktorí majú radi domáce dobroty, mohli ochutnať domáce zaváraniny, lekváre, sirupy, ale aj ďalšie dobové jedlá. V Zoltánke sa predstavilo aj niekoľko umelcov, ktorí sa venujú aj ďalším starým tradičným remeslám. Spomedzi nich sa zdali byť zaujímavé remeslá kováčov, tkáčov či košíkárov. K výbornej nálade prispeli aj domáce skupiny a školy. Spevokol Andante sa na túto príležitosť naučil niekoľko piesní. Podobne spravili aj študenti miestnej umeleckej školy, ktorých hru na nástrojoch spestril tanec dievčat v stredovekom oblečení. A čo je teda zvlášť pozitívne, že organizátorom sa čoraz viac darí do diania zapojiť aj miestne organizácie a skupiny poľnohospodárov, pestovateľov, remeselníkov a umelcov. V programe 5. stredovekej kavalkády boli len také podujatia, kde figurovali vystupujúci, ktorí majú vo svojom žánri stredoveké historické motívy. Aj tohto roku si teda v Zoltánke všetci, malí aj veľkí, mohli nájsť program, ktorý ich najviac zaujímal. Milí priatelia, všetkým vám patrí veľká vďaka a srdečné pozdraví. Vítajte v Lučenci. Už 30 rokov uplynulo od prvého ročníka Eurofestu, medzinárodného stretnutia družstiev mládeže v atletike, ktorý sa každoročne koná v inej zúčastnenej krajine. Partnerskými mestami sú Louny, nachádzajúce sa v Českej republike, maďarské mesto Šalgotarián a nemecké Šopau. Tento rok sa hostiteľmi podujatia stali Lučenčania a svoje úlohy sa zodpovedne chopili. Veľmi sa teším, že práve dnešný deň, aj keď nám slniečko nejako zabudlo svietiť, sa bude niesť v tom naozaj športovom duchu, pretože pre nás všetkých je šport skvelý učiteľ, pretože nás učí usilovnosti, učí nás statočnosti, učí nás pracovať na sebe, prekonať seba samého, trénuje nám nielen telo, ale aj nášho ducha. Jedným zo zakladateľov a spoluorganizátorov Eurofestu je aj viceprimátor Lučenca a vášnivý športovec v jednom Pavol Baculík. S priebehom podujatia bol veľmi spokojný. Zarmútila ho len neúčasť priateľov z najbližšieho partnerského mesta. Pred 30 rokmi, ako 25 ročný, sme sa zúčastnili týchto pretekov v Lounoch. A boli to preteky nielen o súťaži, ale aj o priateľstvách a spoznávaní nových miest. Žiaľ, tohto ročníku sa nezúčastnili naši maďarskí priatelia, ale pevne verím, že ďalší ročník ich prichýlime. Preteky, teraz kde sa nachádzame, prebiehajú na atletickej dráhe základnej školy Lacana Mestského a súťaže sú 60, 300, 800, štafeta, guľa, disk, oštep, výška a štafety.
Pobyt v Lučenci, ako aj samotné podujatie si pochvaľovali aj priatelia z Českej republiky. Tí mali tento rok náročnejšie podmienky počas Eurofestu, keďže u nich doma sa v rovnakom čase konali majstrovstvá družstiev v atletike. Som tady s deťmi už po 20. takže my sem jezdíme na Eurofest už několik let. Tato akce je velice dobrá ohledně toho, že teda děti se věnují sportu, ale je nám smutno z toho, že nepřijeli ty Maďaři, protože jsme s nimi se několikrát utkali, jsou to fajn lidi a je mi to docela líto. Já se děti, to je úplně super, já jsem úplně šťastná, že mám osobák, ale trochu jsem byla nervózní z začátku. Ako sa ti pozdáva Lučenec? Si tu prvýkrát? Jo, som tu poprvý a je to tady hezký, sú tady fajn ľudí. Čo ťa ešte dnes čaká? 300 štafeta. Zdolanie ostatných, ale aj samých seba. Fair play, dobrá nálada a vydarené počasie. Takto vyzeral Eurofest, tentoraz v Lučenci. No a ako povedali samotní organizátori podujatia a zúčastnení hostia z okolitých krajín, už teraz sa tešia, ako sa stretnú o rok a zopakujú si spoločne túto vydarenú akciu. Hradné múzeum každého srdečne pozýva na prebiehajúcu výstavu v Mestskom vlastivednom múzeu s názvom Umenie remesiel, kde sa prezentujú miestni remeselníci, a tiež na vernisáž novej výstavy do Bebekovej bašty, ktorá sa uskutoční 18. septembra. S názvom Smaltované umenie, kde sa prezentujú účastníci remeselníckych táborov z Maďarska a zo Slovenska. Každého srdečne vítame 17. o štvrtok od 5. večer bude akcia s pánom Drenkom, ktorý píše hlavne monografie o Lučenci, o dedinách, chodí po archívoch, vyšlo mu určite, každý pozná jeho knihy o Filakove, o dejinách hradu, o dejinách mesta, ale takisto o Lučenci a o ostatných obciach. Cyklotrasa spájajúca Kurinec s mestom Rimavská Sobota je už odovzdaná do užívania. Dvojmesačný archeologický výskum na Filakovskom hrade priniesol zaujímavé odhalenia a nálezy. Štrand v Lučenskom parku dostane vďaka dobrovoľníkom novú tvár. Letná sezóna v rekreačnej oblasti Zelená voda na Kurinci sa skončila. Najmenšej základnej škole vo Filakove pribúdajú žiaci. Stredná odborná škola technická agropotravinárska na Okružnej ulici v Rimavskej Sobote zahájila prípravy na spustenie duálneho systému vzdelávania. V Mestskom parku Zoltánka v Tornali sa na sklonku prázdnin konal 5. ročník stredovekej kavalkády. 30. ročník Eurofestu v Lučenci sa konal bez partnerov z Maďarskej republiky.